Aktuálne sa nám odpojil dron. Nemôžeš byť v tom taký dobrý. Ja, super. Kde sme to minule skončili? Jaj, aha, pozerali sme sa na výhľad z drona. Aktuálne sa nám odpojil dron. On je niekde tam za tým hradom. A veľmi dúfame, že si pamätá cestu nazad a vráti sa. Ja ho nikde nevidím, ani ho nepočujem. Čo teraz? Čo padne sem do areálu? To by nemal, no. Počkej, už vidím aj obraz. Ale nevidím, kde je ten hrad. Už ho vidím. Ty si šiel na neho? On niekde klesá. Už sa vracia. Počujem, ale nevidím. Ježkovi oči. Aké štýlové. To stúpanie sme prešli. A teraz ďalšie do hora. A ja som úplne už zapocená. Je mi fakt teplo. A my ideme že zo 600 na 1200 za hodinu a pol. Takže je to v kuse do kopca. Pomoc. Tam ten strom nebol, tak by to bol pekný výhľad. Svetlo. Taká tma bola v tom lese už. Wow. Ja neverím, že sa to zvládli. O môj Bože, svetlo. Predný choč 1249. Milý hosť, počuj hlas lesa. Od dávnych čias slúžim človeku a poskytujem mu svoje bohatstvo. Som v jeho príbytkoch v rôznych podobách. Pomáham mu pri práci a odpočinku. Dávam kyslík, napájam pramene vodou. Bez nich nie je možný život. Som domovom vtáctva, zviera a všetkého živého v lese. Začína mi byť zima, jak tu stojím. Kadiaľ sme šli, tam je ten most. Tam je ten hrad. Tam napravo dole. Teraz som vypla kameru a vyšla slnko, chápete? Je to príjemné. Odbožná mi ruka. No. Úplne vidno, že sa začína zvečerievať. Ľudia, to je tak úžasné. Človek si to tak vie užiť, túto krásnu prírodu, keď sa mu ľahko chodí a ide dole kopcom. Takže prišli sme z vyhliadky a ďalší smer je sedlo Spuštiak. 25 minút. Som skoro jak dron. Si tak černý. A toto je to všetko tak biele, že si iba taká silueta. Je to super. Mám radosť z nej. Daj pozor. Daj si pozor. Do you wanna build a snowman? No. 2000 years later. Už je v civilizácii. Chceme sa aj stratiť. A už úplne tma. Idem sa hodiť na zem. No, poď. Hodíš sa na sedačku v aute. Ešte, že ťa drží. Ďakujem. Dúfam, že posledný. Konečne sme sa dostali do dediny. Vidíme hviezdu, veľmi šipka. Tamto hviezdička, tam hore pri tom strome. Ja som myslel, že to je polárka, ale Valo zistil, že to je Venuša. Takže to je také zaujímavé celkom. Už sme iba kúsok pred našim autom. A potom je konečne nazad. A pravdepodobne si dnes zahráme biliard. Což sa na to teším už od rána. Je tam je auto. Konečne. Umeli sme sa po kajzerky, ktoré som mali jesť na výlete. A som úplne zničená. Autosprcha bola super. Kúkame, čo ide v telke. Vyzerá, keby tam išli záznamy z roku 2009. Ale strašne chcem ísť stále hrať biliard. Takže popapame, poďme sa dole spýtať, čo si môžeme zahrať. Mne sa zdá, že tu sa dáva, na túto čierku sa dáva biela. Toto ide niekde oproti tomu, ne? Asi tak ne? No, myslím si, že tak nejak to funguje.
Wow, to bolo strašne slabé. Ja som toto hávala na mobile. Ja, ale tam to není také. Ja sa sústredím. Dobre, to myslím si, že neplánované. Dobre. Haló. Ne, ja musím to tam. Vyhrala som! Morning! Je akurát nedeľa 24.11. Nesnežilo, ani sa to netopilo. Tam to vyzerá rovnako. A ideme papať! Ideme papať. Papili, papili, pam. Krásny, že to? Ľudia. Nakoniec sme nič nenaplánovali, nikam sme nešli. Zaspali sme. Ale potom nás random napadlo, že pozrieme, že či tu majú niečo na bazoši. A my sme našli Nintendo Switch. A práve sme si kúpili Nintendo Switch. A boli sme sa rovno aj napapať v takej reštaurácii, čo je aj s ubytovaním a potom mega dobré. Na to, koľko to stálo, bola obrovská tá porcia, čo väčšinou v Bratislave, lebo tak za takú cenu máte takúto porciu v tanieriku, ktorý má ten klobúk taký dlhý. Chápete? Takže teraz ideme späť do Ružomberku, do akcionu. Ja si strašne chcem zahrať hru, že It Takes Two. Od milión ľudí som počula, že je to brutálna hra. A zistili sme, že na to potrebujeme 2 páry joyconov. Takže ideme do akcionu si kúpiť taký kontroler, ktorý je k Switchu. Tak sa na to veľmi teším. Super. Jaký rozdiel proti hentej konzole, to PSPčko. Skoro to isté, ne? No, skoro. Kto si zahraje? To je hra pre teba akurát hodná. Gears SG1? Nein! Ah! Oh my god. Jak môžeš byť v tom taký dobrý? Tak lebo to je jak môj život. Ja som taký Flappy Bird aj v realite. Ty si Flappy Bird, to pravda. Bálo, jak môžeš dávať toľko? Ty už si sa nakalibroval, čo? No. Ja nechápem. Prečo som robila oko? Unless we get back into our real bodies. Pozor, voda. Čo je toto? Čo to saklo in? Áno. Tak toto je ťažké. Dala som to. Ja. Nám už začal privátny wellness, tak vám to tu ukážem, že ako to vyzerá. Tak tu vojdete, tuto hneď napravo, tu je záchodík. Aj sprcha, ok, dobre. Tu je na masáž, pravdepodobne, keď si rezervujete masáž miestečko. Tu je taká mini kuchynka. Dobre, a tuto, ak to vojdete, cez takéto závesy. Tu máte ešte jednu saunu, kaďu. A si rovno napustím. Super, to som robila hluk teraz. Tu máme, že párnu saunu. A tu máme ďalšiu saunu. Tu máme takéto lehátka, kde môžeme chillovať. Wow, ja tomu neverím. Ježiš, to je super. Tu keby si sadnem po výlete, tak som sa úplne zaspala. A ideme ďalej. A tuto sa ide von. A tu je takáto proste jacuzzi vyhrievaná. Oh my god, to je teplo. Ježiš, to bude úplne super. Ja som dala ruku do tej výrivky a to je, že úplne, čo to je? Savo? Neviem. Valentín išiel po úteráky, lebo som si ich zabudli zobrať a majú tu iba také plachty. Idem sa prezrieť. Ja neviem, či vám potom ukážem niečo, lebo neviem, či vás vám chcem ukázať, ako vyzeráme nahý. Neviem úplne nahý, hej. Možno niečo ukážem. Uvidím. To čo bol za zvuk? Neviem, čo to bol za zvuk, bolo toto strašidelné, som tu sama, takže dúfam, že som sa zlakla. Valentín ako nedošiel. Mám vybytú baterku, takže a mám tu ešte jednu so sebou. Bye.
A few moments later. Ja nechápem, jak môže mať niekto rád saunu, veď to je otras, tam sa nedá dýchať. Akože táto, čo šlo do 70 stupňov, v pohode, zvládla som. Po tých 10 minút začala sa nejaká kvapka robiť. Ale tá párna, ja som sa tam nedá ani nadýchnuť. A potom tá 90, koľko? 4 stupňová, tam som len tak sedela, že... A kontrolovala som si, jak dýcham, lebo úplne mi bolo proste špatne z toho. Ale Kaďa není fajn. Kaďa je hnus. Išla som radšej do sprchy. Dobre, máme za sebou saunové sessions a ideme do jacuzzi. Vôbec mi není zima. Nie. Čo to tá pena? To je z tých ľudí, čo tu boli tam? No, malinko. To niečo je za moje srdco. Ja, to je super. Hodiny sa mali, ne? Je to úplne super. Jak to mám povedať, aby to znelo prirodzene? To je super. Tu je sneh, sú moje nožky. To studí. Táto vec, mega super, to chcem doma. Ideme dnu ešte jedno kolo sauny a potom nám končí čas. Neverím, že to robím. To bylo moje nohy. Ja som to zvládla. Doteraz som to vôbec nerobila. Ale vôbec to nie je také zlé. Není, však je to super. Je to super. Ľudia, že mi snívil sen. Som si robila s vám cosplay a bol Naruto. Ja som bola Kakashi. A bolo strašne super. A stretli sme takého chalana, ktorý cosplayoval Gaia. A vyzeral strašne dobre, úplne vyzeral ako kreslený. Bolo to vtipné. Už musím vstať, pretože odchádzame. Strašne sa mi nechce odísť. Som ísť domov. Ďakujem ľudia, že ste si zhľadali toto video. Nezameňte mi tam pacnúť like, odber a nejaký komentár. Ja odpisujem všetky komentáre, respektíve lajkujem všetky komentáre. A nezameňte si pozrieť aj moje predošlé videá. Ak si toto video pozeral od začiatku do konca bez preskakovania, tak si plný pašák a ťa zbožňujem a ďakujem, že pozeráš môj content a že sa ti ľúbi. My sa vidíme pri ďalšom videjku. Bye! Ja nie som vlastne Gogo. Bye guys!